Na veselo. No, nie celkom, pretože aj si trošku pridal. Dobre, takže aby sme to uzavreli a zhrnuli ešte raz, zopakujem, dnešná téma bola sociálne zázemie. Tam sme prešli, že v rodine človek vyrastajúci v rodine, keď končí školu, tak nemá prax, nemá bývanie, nemá z čoho ani založiť rodinu, keď aj založí, tak nemá kde bývať. Potom tí ľudia, ktorí vyrastali bez rodiny, s ústavou, tak to majú to isté, plus ešte nevedia narábať s peniazmi, lebo ich to neučili. Čiže to, čo dostanú, tak dostanú kuse a veľakrát nevedia s tým narábať. Potom sú ľudia nad 50, ako som povedal, nie nad 50, ale seniory. To ešte nie sú seniory, no počkaj. To sú znevýhodnené skupiny, to nie sú seniory. Áno, dobre, tak dobre. Tak menej senior mladí ľudia. Senior máš od 70. Áno. No teda. No ale zdená hovorí, že od 40. Ale tak, dobre, sú aj 20 roční. Že teda niektorí majú prax, áno, väčšinou majú prax, ale nikoho to nezaujíma. A potom ešte ďalšia skupina mladé mamičky. Áno, nikto ich nechce zamestnať. Potom sme hovorili, že toto ako, to je, sú zápory. Klady teda, že je nejaká podpora sociálna, ale musím 2 roky v kuse pracovať. Potom je hmotná núdza, ktoré je 32 euro. A vychované deti, stará, aha, áno, že vlastne, že občas sa stáva na tých dedinách a vlastne takých, že vlastne nie deti pomáhajú rodičom, áno, ale ešte tí rodičia musia aj dospelým deťom pomáhať so svojich dôchodkov. Dobre, čiže toto boli skôr také temný stredovek, temná súčasnosť. A teraz sme sa snažili načrtnúť aj nejakú takú optimistickejšiu budúcnosť. Je teda, že môžeme založiť živnosť, ale musíme platiť 400 eur, či máme nejaké príjemy, alebo nemáme, áno. Minimálna mzda, dobre, čiže pracovné agentúry, áno, zase musí mať nejaký kapitál, aj seročku, no, netreba, tučím 200 tisíc. Teraz, teraz je vraj euro, nie? Nie. Na založenie seročky. Seročka, momentálne je 200 tisíc bolo treba niekedy. Najfrekventovanejšie, čo je, tak predávajú tí rejdyma. Mladé, lebo Rajedy, mladé, tak ako sa to píše. Ready-made. No, tuším, tak nejako to je. Vlastne spoločnosť má určite založené už SROčky. Bol tam ten vklad tých 5000 eur teda, čo bolo akože minimálne. Oni tí SROčku predajú v hodnote 614, tuším, bolo na internete naposledy, čo som pozeral. Plus, alebo dávajú, bola akcia 514 eur, s tým, že teda budeš mať u nich virtuálne. Aha, to som nepočul. Miesto akože... Do domnej rade. Nie. Virtuálne, jak sa to volá? Kanceláriu. No, virtuálnu kanceláriu vlastne, kde máš, vlastne tam si môžeš nechávať posielať poštu, všetko. A plus teda budú sa ti starať celý rok o financie, akože, že ti budú robiť ako... No, ale niečo si odvádzajú, nadarmo to nebudú robiť. No, oni si to nechajú zaplatiť, s tým akože teda, že ti dajú nejakú zľavu, ale od nich môžeš kúpiť už tú hotovú SROčku za 514 eur. Dáš 514 eur, máš SROčku a nemusíš dávať žiadny vklad. To už je všetko vybavené, to už je proste. Na čo ti je SROčka, ktorú kúpiš, ktorú nikto už nechcel, lebo skrachovala a niekto ti ju predá? Nové SROčky, aha. A čo budeš robiť v tej SROčke? Však ja nehovorím, že čo budem robiť, ale akože ja hovorím, ako že forma podnikania. Ale ak hovoríš o tej možnosti, no, tak je predpoklad, že keď začnem o niečom hovoriť, že by som si kúpila teoreticky SROčku, alebo je tá možnosť, tak čo v nej treba robiť? Niečo v nej treba robiť? Na čo ti SROčka? Do šuplíka si ju strčíš? Nie. Všeobecne dá sa začať s SROčkou. Takže už mám meno nejaké, že mám firmu a že ináč v Konovúdu jedna, keď mám firmu, ja keď som osobný. No dobre, ale na čo ti to je, keď nevieš nič robiť? Máš SROčku, tam už vlastne ty pre banku si zaujímavá, pretože máš mať na vklade 5000 eur. No dobre. To by si mala mať, pretože máš SROčku. To je prvá vec. Ty môžeš prísť do hoci ktorej banky a povedať, viete čo, chcela by som požičať 2000 eur, chcem robiť toto. Spravíš si tam vlastne ten podnikateľský biznisplán. Alebo ten biznisplán, lebo jak sa to volá. Banka pozrie, áno, máte založenú SROčku, to sú náklady.
máte na konte 5000 euro, na ktoré teda relatívne sú tam, alebo sú tam není, oni to neskúmajú, ale už si pre nich zaujímavá, pretože ty to kryješ vlastne touto finančnou hotovosťou a ty vlastne sa aj zavezuješ. Ty nechceš viac ako tých 5000, ty chceš len 2000. No dobre, v poriadku, keď aj firma skrachuje, ty si povinná to vyplatiť, či chceš, či nechceš. Oni neriskujú, oni ti ty peniaze prožičajú. Ale aký to má zmysel? Stále nevidím v tom žiaden zmysel. Budeš mať SROčku, ktorú si lacno kúpiš, vezmeš si pôžičku, ktorú musíš splatiť, nič nevieš robiť, tak na čo ti to je? Tak spravím si tak, kúpim si takú SROčku, ktorú, no nie, tak čo viem robiť. Tak to sa pýtam. Že vlastne, že ide o to, že ja viem niečo robiť, áno, a teraz čo s tým? No. Tak. Zamestnať Nextu, áno, tak si založím svoju firmu, živnosť, alebo môžem si založiť svoju SROčku, keď mám nejaký kapitál, alebo teda môžem takýmto spôsobom. No nie, keď si založím živnosť, ja musím týchto 400 eur mesačne platiť. Či robím, či nerobím. Keď si zarobím SROčku, teda keď si kúpim ja SROčku. A tiež musím platiť minimálne účet ako banke, ako účet. Koľko platíš ako nezamestnaný, keď si? Ja mám, čo ja viem, zdravotné poistenie, tam je okolo 6 eur mesačne sa tam platí. Je tam, ja neviem ešte čo, sa, čo všetko, ale nevychádza to až na tých 400 eur, tuším to vychádza na 150 eur alebo rok. Ja, že keby som to SROčko mal, že vlastne nemusím platiť tých 400, platí len 150 eur. Nižšie odvody, hovoríš, že sú nižšie odvody z SROčky? Áno. O tom hovoríš, hej? No, pretože ja môžem byť majiteľ SROčky, ale nemusím byť jej zamestnanec. Ja SROčku mám, ale na čo ti je, keď nič neprodukuje? SROčku potrebuješ kvôli tomu, aby si niečo produkoval, aby ti prinášala niečo. No, o tom to celé je. No a čo ti prinesie? No, za zamestnanca. No, že keď máš živnosť, musíš platiť 400, či máš príjem, či nemáš, a keď máš tú SROčku, tak len 150. Dá sa tam vlastne akože tie one, ja sa ondím, prečo tí živnostníci si nerobia vlastne SROčky všeobecne. Keď... Ďalšia, živnostník musí, keď sa niečo stane v prípade tejto, no, že sa niečo pokazí, tak mu vlastne právne je zodpovedný celým svojim majetkom. SROčka nie, tam ide len do tých 5000 eur. Keby to bolo tak strašne výhodné, tak nebolo by ani jedného živnostníka a všetci by mali SROčku. Ako logicky, hej? Na čo? Tí živnostníci nie sú padnutí úplne na hlavu všetci a všetci by prešli do SROčiek, keby to bolo také jednoduché, také výhodné, ako máš to výhodné. Máš internet? Mám internet, samozrejme. No, tak si pozri. SRO versus živnosť. Tam sú aj právne rady, aj porady. Vlastne dá sa to nájsť na internete veľce ľahko. To je, ja hovorím tam niečo to... iné. Hovorím, že ak by to bolo takéto výhodné, tak by žiaden živnostník nebol živnostník, ale všetci by mali SROčku. No. A nie sú. To znamená, ja, nie sú, že nie sú vás zakopaní. Pretože Slovák nechodí na internet takýto, čo má. Nestarajú sa. Nikto sa nestará o to, jak by si mal bolo zmianom. Pán kameraman, opatrne, prosím vás, dobre, pekne. No, dobre, takže čiže toto je ďalšia možnosť, ktorú sme teraz potratili. Ale ja potratili. Tu vás svedčí za tou kamerou. No a teraz, ešte, aby lebo už musíme to uzavrieť. No, čiže toto sú tieto a potom sme ešte spomínali, čiže ja som spomínal ten nepodmienený príjem a možno tú priamu demokraciu, ale vlastne to sme sa k tomu dostali okľukov cez svoju pomocnú komunitu. Áno, čiže v súčasných legislatívnych podmienkach ako môžem robiť sám a ľudia, ktorí sa dajú dokopy a sami si chcú pomôcť, aby sme nemuseli zase platiť zbytočne úradníkov, ktorých nič nemáme. Čiže nehovorím, že obchádzajme zákony, áno, ale nájdeme medzery. Keď sa Klaus povedal, že všetko, čo je, čo nie je zakázané, je dovolené, áno, čiže žijeme v takom svete. Takže to je asi záver, áno, že spojitomocná komunita. A to by pomohlo celkom fajn. Môžeme to uzavrieť, áno. A tým pádom nepotrebujeme nejaké sociálne zázemie od nejakého štátu. Nepotrebujeme štát. Štát v štáte. Dobre, tak vám ďakujem. Dovidenia. Pozrieš, zase o týždeň. Nie, že bude pýtať za tú kameru. A ja by som ešte chcel povedať na týždeň, že teda, že toto ako pravidlá, že môže dôjsť, hoci kto príde o 5, každý pondelok o 5, do pol 6 je stretnutie, zoznámime sa, o pol 6 hlasujeme, že či sa to bude natáčať. Potom každý z prítomných, ktorý došiel do pol 6, môže navrhnúť nejakú tému. Prítomní hlasujú, ktorá téma má najviac bodov, tak autor tej témy má 15 minút na monológ, aby tú tému uviedol bližšie. No a potom je voľná diskusia. Nie, dialóg, dialóg sme hovorili.
Ešte vám ďakujem pekne, príjemný večer vám prajem. Do večera. Vytrhnite ho ze zástrešku.